Miko. Začínáme náš program. Pekne vítam každého. Trošku meškáme, ale to ešte je. Ako sa to povede? Aký je to? A jasne, pani prezidentka. Takže začínam náš program. A vítam medzi nami pána riaditeľa. Pani sociálnu pracovničku, asistentku sociálnej pracovničky, pani cimovničku, pani zdravotku, učiteľov, učiteľky, vychovávateľov, vychovávateľky, a samozrejme vás, milé deti. A ešte... Má pravdu? Nepočujem. Nepočujem! Tak vás prosím, postavte sa a budeme ticho. Som zvedavý, či začujeme zvonček svätého Mikuláša. Chcete, aby Mikuláš prišiel medzi vás? Nepočujem! Tak to privítajme. Potleskom. Ďakujem.
Veľký potres, ktorý je tu na rade.